Normálne v správach bola reportáž nejakého Dolphin Mall amerického veľkého nákupného centra. Viem o tom, že tí ľudia ako sa hrnú, a že, ale to, čo som videla, ja som myslela, že to je ako keby bomba niekde vybuchla, lebo tí ľudia ako otvorili tie dvere, to boli davy ľudí, ktorí sa vohnali do toho nákupného centra. Tí predavači ruky hore, to ako tí škobali im z rúk také tigrované bundičky, jeden pred druhým, to bolo, padali na zem. To teda, ale vážne som ešte niečo také strašne nevidela. A komentoval to ten redaktor, že takto sa to deje, že vypredajú všetko, najviac elektroniku a hračky. A on potom tam vybehol za nejakou slečnou, mohla mať nejakých 13-14 rokov, išla s košíkom, taká šťastná, a plný košík mala elektrických vláčikov, teda také škatule, a len tie elektrické vláčiky. Tak on sa tak na ňu opýtal, opýtala slečná, však koľko vy máte, 13-14 rokov, vy ešte, ako, na čo vám to bude, veď vy ešte nemáte deti. A ona taká šťastná povedala, ale raz budem mať. To je úplne skoromyselné, čo oni 5 rokov dopredu nakúpi vláčiky. No tak samozrejme. Ušetri. Ja som na ten jeden čierny piatok išiel okolo klenotníctva a žiaden nával.